Takže ahoj, dnes v tom videu to bude video s názvom Ako skladujem LPS a doplnky. A nebudem to zdržovať a poďme na to. Takže ako prvý je tu taký dom poschodový. A ja som tu dala už dávno toto, ale ja to už neviem dať, ale takže tu je LPS, hojdačka a tu vedľa sú veci, ktoré ma sestra vyrábala a pre pečopaku, ale ešte nie sú vyfarbené. A tak táto už je, to je croissant. A tu mám denník, v ktorom si píšem, aké videá budem mať. Tak poďme na druhé. Takže tu mám pečopákov v tomto. Potom je tu stan, ktorý tiež moja sestra vyrábala. No toto je v tom, to je nič. Takže takýto. Tak. A potom je tu auto a je od Barbie, takže ale pre pečopu je dobré. A tu je LPS autobus, ktorý sa mi bude veľmi hodiť do videí, lebo ja budem natáčať aj také, čo budem potrebovať ten autobus do toho. Takže a v tomto mám pečopákov. Tu je aj Filip, lebo to ako aj s tým sa hrám niekedy. A tu sú pečopáci. Mám tu z jedného, tu mám z časopisu. To ste mohli vidieť v jednom videu, môj nový LPS. A potom sú tu už len zo starej, akože z takejto. Čo má takéto LPS. A spustí sa. Takéto. Potom je tu z novej. Fakt krásny. A z talentovanej. A tu nemám také zo sladkej. Zo sladkej tu nemám. Asi, nie, nemala by som mať. Tak ja to zatvorím. Tak. Potom mám vyššie, toto si nevšimajte, to som len tam dala ako ozdobu, to je pero. Určite to poznáte niektorí. A tu je butík. To tiež budem natáčať lapsúbky. A v tom je ešte takéto. Určite tiež poznáte. A v tom je potom, no a to je celé butík. Toto nie, ale ku tomu to patrí. No, nepatrí, ale tak akože bude to k tomu. To je taký butík. A volá sa ako podľa toho, čo sú tam ten, no, to. A, no, proste tak. Tak sú tu doplnky, len to v tejto krabici, takže ostatné si nevšímajte. Je to v takejto krabici. Teraz som najnovšie videa natočila 7 častí z mojich LPS vecí, takže viete už, aké máte, keď ma niekto pozerá. Takže takéto Perus a Ariel krabici. Mám ich dosť, no potom by nebolo na 7 častí, tak. Takže toto bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám páčilo, tak dajte like, odber, komentár a ahoj!